Basketbalistky Good Angels Košice zvíťazili v prvom kole Európskeho pohára nad Miškolcom 82-67 a úspešne tak vstúpili do náročných bojov na medzinárodnej scéne. Napriek tomu, že najlepšou strelkyňou zápasu bola hostujúca Rita Rashid, na plný bodový zisk našich južných susedov to nestačilo. V drese Good Angels dosiahla 17 bodov Anka Jurčenková a jej zásluhou si Košičanky pripísali prvé víťazstvo vo FIBA Cupe. Myslím, že v začiatku tam bolo vidieť aj tú nervozitu, takže o to som veľmi rada, že sme to dokázali zlomiť a sme bojovali do konca a ukázalo sa, že tá sila bola na našej strane. Zverenky Petra Jankoviča vyhrali polčas o 7 bodov. V záverečnej štvrtine sa strelecky zaskvela Barbora Bálintová. Tak dúfam, že bol rozhodujúci. Ja som rada, že som tým pomohla a bola to taká skoro akože šťastná trojka, ale šťastie praje pripraveným. Fantastickú atmosféru v Angels aréne si pochvaľoval aj tréner košického družstva. Tá nervozita sa s nami ťahala 3 štvrtiny zápasu, ale vďaka fanúšikom, ktorí nie len našim domácim, ale aj slovanším, ktorí prišli z Miškolca, vytvorili fantastickú kulisu a je radosť hrať pred takýmito divákmi, takže my sme boli veľmi radi a myslím, že aj dievčatá si to užili a preto sa ten šport robí, aby to takto vyzeralo na každom jednom zápase. Najbližšie sa Košičanky predstavia vo FIBA Cupe 3. novembra na palubovke tureckého Yakin Dogu. Dušan Bodnár, televízia Košice dnes.